Otázka z komentárov, ako legalizovať bazén 7x3 metre a ako legalizovať terasu do 20 m štvorcových. V prvom rade by som doporučoval obliadku na mieste, lebo každý ten pozemok je špecifický, kde je osadená teda daná nehnuteľnosť, či je to bazén alebo terasa. Po obliadke vlastne a konzultácii s projektantom, ktorý navrhne nejaké riešenie, robí samotný projekt, ale doporučoval by som počas projektu, aby projektant spolupracoval s príslušným stavebným úradom, kde vlastne dostane vlastne noty na to, akým spôsobom treba vypracovať ten projekt, aby predišiel nejakej zbytočnej práci. To je prvý krok. Čiže od toho sa to odvíja. Každý ten pozemok je špecifický, rieši sa to na mieste, čiže určite obliadka. Následne na to vždy ide, keď je to do 25 m štvorcových, či to je terasa alebo bazén, tak sa dáva ohlasovacia povinnosť na príslušný stavebný úrad, kde sa dá vypracovaný projekt a na základe tohoto projektu, kde je vlastne geodetické zameranie a osadenie nehnuteľnosti, sa dáva žiadosť na vlastne stavebné povolenie, alebo teda keď je to ohlasovacia povinnosť, tak vlastne potom sa k tomu vyjadrí na základe tohoto projektu a žiadosti sa k tomu vyjadrí príslušný stavebný úrad. A potom sa to dá zapísať na kataster, či už terasa alebo bazén. Tieto veci všetky, hovoríme o nich v našom e-booku, ktorý si môžete stiahnuť na našej stránke, v našom bio. A v prípade ďalších otázok veľmi rád vám ich zodpovedám, kľudne si nájdete na mňa je tam aj moja mailová adresa, volám sa Ladislav Dovka a je tam aj moje telefónne číslo. Veľmi rád vám zodpoviem a pomôžem pri riešení týchto problémov.